zápasy v podstate budujú nejaký taký morálny charakter toho mústva. Musíme aj bojovať, čo sme dnes ukázali, že teda aj bojovať vieme, takže z toho sa teším a nevyhrali sme, ale vyberiem tento zápas dosť pozitívne. Ďakujem. Ďakujem. Nemám čo vypnúť dneska. Čili 90 minút išli za víťazstvom a škoda, super takticky z jednej šance dal gól. Myslím, už ten prvý polčas bol asi z našej strany veľmi dobrý. Mali sme tam 3 dobre príležitosti na otvorenie toho skóre v tom zápase, ale hovorím aj, myslím, že celý zápas od našej strany dobre chýbali tomu góli, bohužiaľ, a aj na ten jeden gól sme sa veľmi nagreli, ale aj ako dalej, mali pauzu, tak teda boli ťažký a na to, aký ťažký trebol, tak si myslím, že ten zápas mal svoju úroveň a výkonom som spokojný, ale samozrejme,